Ahojte, ak sa chystáte prechádzať cez Českú republiku a idete si zakúpiť elektronickú diaľničnú známku, tak by ste si mali dať na to veľký pozor. V Českom sa šíril falošný e-shop, kde vyzeral ako originálny e-shop e-diaľnica.cz. Preto nakupuj iba na tejto originálnej stránke e-diaľnice.cz. Neprídeš iba o tvoje peniaze za diaľničnú známku, ale hrozí ti, že prídeš o väčšie množstvo peňazí z tvojho účtu. Na niektorých stránkach je suma za 10-dňovú diaľničnú známku o mnoho vyššia ako na originálnej stránke. Tak preto si daj na to veľký pozor. A hlavne si dajte pozor, ktorí nakupujete z iných krajín a natrafíte na zahraničné stránky, kde predávajú českú diaľničnú známku, taktiež za príliš vysokú cenu, tak pravdepodobne to znova ide o podvod. Preto nakupuj iba na originálnej stránke e-diaľnice.cz, kde táto stránka je v rôznych jazykových mutáciách, čiže aj zo zahraničia by si nemali mať problém si zakúpiť túto diaľničnú známku v Českej republike. Týchto stránok je viac a preto dole v popise pod videom nájdeš ich zoznam. Preto mi nezabudni dať like a samozrejme odber.